Vítam všetkých poslucháčov podcastu Manifest, všetky karty na stôl a vítam aj nášho Milana Valkoviča. Čauko, ďakujem ti. Čaves, Milan. Jak sa máš, Veronika? Mám sa dneska veľmi dobre. Ako sa máš ty? Unahanenie, ale dobre. Nevyzeráš. Vyzeráš byť práve že taký vyzeráš byť taký v pohode. Som prirodzene falošný. Veronika, čo si jedla dneska? Bála som sa tejto otázky. Dneska nič moc. Chuťovo výborné. Mala som zapečený chlebiček s prošutom, s lučinou a s rukolou, lebo som nestihala. No. A nevieš, jak si povedala správne. Toto nebolo dohodnuté, milí poslucháči. A nevieš, jak si povedala správne, pretože je jeden z dôležitých faktorov, čo musíme analyzovať v stravovaní v dnešnej dobe je, že ľudia uprednostňujú chuť nad nutriciami. Hej, tiež by som si dal ten chlebík. Hej, ja ti verím. Áno, nestihala som, väčšinou sa snažím, ale jesť ráno vajíčka, tie mám tiež rada. Keď je vo vete snažím sa, hovorí mi to žena. Ale ja sa fakt. Chápem. Čo si ale jedol, tak povedz, čo si jedol ty v poslednej dobe, že to nebolo také celkom v norme, možno? Alebo akú pochutinu si jedol naposledy ty? OK, viem. No, povedz. Prisahám, že asi po 4 rokoch možno plus mínus ma napadlo, že chcem krupicu. Bohatú na oxaláty, nechutnú potravinu, zápalovú, nepotrebnú, ale mal som na ňu chuť. Tak, jak vy viete, a možno už aj ty, je, že ja si idem čisté jedla čistými a keď chcem hovadinu, tak sa nepozerám na lepšiu alebo horšiu variantu, idem po chuti. Ale teda robím vám to nie každý deň, viackrát za deň, ale povedzme málokrát do týždňa to nazvime. Hej. Tam by som chcel, aby človek sa videl a upratal si svoj jedálniček. Bola to krupica a po obede píšem z fitka mojej partnerke Zuzke, pozdravujem ťa, že prosím ťa, urobíš mi večer krupicu. A Zuzka, že jasné. A smajliky, že sa smeje. Tak, že máme všetko na krupicu. Že máme všetko. Tak som prišiel domov štandardne, ja neviem, o 7, deti sa hráli, takže začala zábavka, my máme od 7 do 8 taký čas, že aspoň sa povenujem deťom, urobíme nejaké jedlo, stravíme spolu čas a ideme pomaly do postele po hygiene. Hej, takže pýtam sa Zuzky, že urobíš mi tú krupicu? Ona, že jasné. Vyťahla si lak a začala si lakovať nechty. Hej, takže pozerám na ňu, už sme spolu 10 rokov, nehovorím nič. Tak som začal krájať a upekať slaninu, robil som akurát dolomovské sírčeky, deti so mnou jedli slaninu, nakladali si ju tými nožnicami, čím obracaš steak, mali oblečený spidermanovský oblek, takže akože taká rutinka. Prešlo 10, 15, 20 minút, v tom sa pýtam, lásky, Zuzka, dáš si aj ty slaninu? Jasné, pri tom malovaní nechtov dostala slaninu na stôl, papala. A teda ja asi si na krupicu počkám, si hovorím, dojedol som, nutrične najedený a teraz chcem tú hovadinu po dlhom čase, hej, tak nikdy som krupicu ja nevaril, sa priznám. Takže sa aj pýtam po dojedení prvého chodu, že urobíš mi tú krupicu? Ona, že jasné. A zdvihla telefón a vytočila svojho ocina a išla sa baviť o tom, aký mal kto deň. Takže pozerám na ňu, to trvalo ďalších 15 minút, už sa schylovalo k času, kedy deti musia ísť k hygiene a do postele, aby bolo ráno pokojné vstávanie, aby boli vyspatí. Takže ten telefonát skončil po 15 minútach, ja medzi časom som si pozrel video na YouTube, to bolo moje prvé varenie krupice. A teraz manuál, nasypeš to tam, čakáš, kým to zovre. Ja to robím a príde za mnou, že Ježiš, ty čo robíš? Veď to si mal dať potom a prečo na mňa nepočkáš? Nepočkám, lebo som ti to 2-krát hovoril, že či mi urobíš krupicu a ty si mi povedal, jasné. Nehovoril. Hovoril som ti to 2-krát. A Zuzka, že tak si mi to mal povedať 3-krát. Ženy. Hej, takže som ostal ticho, dorobil som si krupicu, bola výborná. Bola výborná? A stačí mi zase na dlhý čas. A povedz nám, aký si tým, lebo to sa rozdeľuje na 2 týmy. Že krupicu si posypeš kakaom alebo škoricou? No v návode bolo kakao a škorica nakoniec, tak som to urobil. Hej. Dobre, a keď to ideš jesť, tak to ješ tak, ako si to posypal pekne? Rozmiešal. Alebo si to... Fakt. Tak by nám mohli dať, milí poslucháči, aj vedieť, ako jedia krupicu oni. Jasné, budeme radi, raz za času treba zapojiť, sme šťastní. Ja si ju nikdy nemiešam. Mi to potom príde také, že Okay. Paráda. Chcela by som sa dnes s tebou baviť, aby sme sa stále nerozprávali len o strave, o cvičení. A zaujímalo by ma konkrétne, aké chyby ľudia najčastejšie robia pri cvičení. Pri cvičení, hej? Áno, pri cvičení.
všeobecné cvičenia, alebo cvičia doma, alebo vo fitku? Skús najskôr všeobecné, ale potom prejdeme aj k takému domácemu. Dobre, nazvime to, že pohyb. Ľudia a pohyb v dnešnej dobe. Veľké percento ľudí trpí obezitou. To znamená, že vzhľadom k obezite stávajú svoj pohyb. Teraz je dôležité povedať, že každý pohyb je dobrý. Každý pohyb je dnes dobrý, pretože máme veľa sedavého života všetci. Ale potom zvolia nástroj pohybu, ktorý je im, povedzme, prirodzený, interesantný, lacný, idem si von zabehať, rýchly a tak ďalej. A teraz začnú robiť nejaký šport. Ako takto stále je potrebné povedať, že patria k väčšine, ktorí sa snažia hýbať a zamýšľajú sa nad tým, že musím niečo so sebou robiť a ja gratulujem, ja nepohrdám, super. Ale kde vidím v tomto prapočiatku chybu je, že ľudia volia veľká masa, ktorá si povie, že hambím sa ísť do fitka, neviem, nechcem, nemám na trénera, ja neviem niečo, mám voči tomu predsudok, že začnem, povedzme sa hýbať takto, buď na začiatku, alebo možno dlhodobo a začnú robiť kardiošporty. A teraz tam vznikajú dosť zlé návyky k tomu, aby sme to robili prirodzene, pretože šport je spaľovanie kalórií umelo. Zjedol som niečo a chcem to spáliť. Rátam si nejaký príjem, výdaj a podobne. Ale teraz, nie kalória vydaná hociakým športom bude pre mňa z dlhodobého hľadiska benefitná. Pretože môžem použiť napríklad kardiošport, keď sme pri tom v prvej línii, beh, bicykel, korčule, v pravidelnom množstve, dávkach, 3-krát do týždňa, hodinu pohybu napríklad. Naša centrálna nervová sústava je mozog svalstva, mozog našej štruktúry. Ona je manažer. To znamená, že to, akým spôsobom budeš ukazovať centrálnej nervovej sústave nejaký pohyb v rámci nejakého množstva a tak ďalej, laicky, tak na základe toho sa ona bude nejak chovať a bude ti k tomu prispôsobovať tvoju postavu. A teraz, ja keď si obujem cvičky pondelok, stredu a piatok, zabehnem 10 kilometrov. Čo urobí centrálna nervová sústava? Zákazník možno nevie, takže poviem, čo urobí, pretože trénujem asi 23-4 rokov sám so sebou a s ľuďmi, takže jedna vec sú fakty, druhá vec je ten výsledok na bežnom človeku, to je na nezaplatenie, tým som si prešiel. Takže čo urobí centrálna nervová sústava? Zdvihne sa hladina kortizolu, pretože nám dlhodobé šprinty alebo behy alebo dlhodobé prekážky, idenie za niečím evokuje pre CNS to, rovná sa, že musíš prísť čo najďalej a potrebuješ na to, aby si prežil, čo je prvá najdôležitejšia funkcia organizmu, prežiť v danom prostredí. Takže čo na to potrebuješ? Potrebuješ na to nejakú štruktúru svalstva na tele. Keď sa bavíme o kardiošportoch, skôr je to pohyb alebo svalové štruktúry od polovici tela dole. Nazvime to nohy. Ten vrch nepotrebuješ pri behaní, bicyklovaní. Čiastočne áno, berme naozaj to nejak akože zásadovo AB. Takže asi prispôsobí k tomu svalstvo na tej ktorej časti tela, ktorú využíva, aby sa jej lepšie zvládla prekážka nervovej sústave a ochránila náš život, aby sme boli dokonalejší v tom, čo robíme. Ale naopak nepotrebuje svalstvo hore. Hej, to znamená, že ak povedzme popri tom ešte chodím do fitka a chcem, aby mi rastli ruky, tak budem robiť kontraproduktívny proces pri tomto nejakom systéme. Takže skrz kortizol nervová sústava dá pokyn, zmení hladinu hormónov a následne bude ochraňovaný viacej a viacej tuk, ktorý je pri tomto pohybe a športe dôležitý ako zásoba pre prežitie, prvá úloha organizmu. To znamená, že človek chodí pondelok, stredu, piatok na kardiošport, potrebuje mať svalstvo niekde nepotrebuje a potrebuje mať zásobu pre prežitie. Rovná sa tuk na našom tele. To znamená, že potom neviem, koľko to je týždeň, 2-3 mesiac, potom sa stane to, že nám bude uchovaný telesný tuk a nebudeme ďalej chudnúť a naša nervová sústava bude vyhodnocovať to, že zoberiem si energiu zo svalstva hore,
To znamená, že naša kompozícia tela nepôjde podľa mňa pekným smerom, pretože človek chce vyzerať možno atleticky a nechce mať len niečo dole vybudované a chce mať menej tuku a tuto bude tuk uchovávaný na 100%. To sa mi stalo s každým klientom, s ktorým som išiel na nejaké tréningové kardio a tak ďalej, že váha hlavne u žien sa stabilizovala, ak nerastla. Hej, takže je veľmi dôležité, keď človek začne ten prvý krok a aké robí chyby pri športe, je dôležité povedať, že keď si zvolí šport iba kardiový, či už vnútri vonku, tak je dôležité, aby vedel, že keď to bude robiť pravidelne, ja neverím, že príde do cieľa. Berme si modelový príklad. Začne a schudne 8 kg, cíti sa dobre, má menšie brucho. Za druhý mesiac sa bude na seba pozerať, ale to brucho mi vôbec nešlo dole. Čo urobím? No znížim si jedlo. Budeme menej jesť, lebo to mi bolo poradené. Idem do väčšieho deficitu. Kortizol bol hore. Z tohoto nutričného stresu, pretože má menej jedla, je ešte vyššie. Potom sa mi stane, že z 8 kg som schudol na 9. Trošku mi to pomohlo. Toto je reálny príklad, ktorý som zažil. A mnohokrát. Potom sa váha zase zastaví, lebo je stres vyvolaný hore. Stále žijem v strese. Som hladný, mám chute, necítim sa dobre, je málo, pretože to nerobím od prapočiatku správne pre môj cieľ, len som si to neuvedomil a nemal mi to kto vysvetliť čierne na bielom. Takže čo urobím? Pridám pohyb, znížim príjem, takže budem behať 4-krát, pôjdem ešte sobotu. Zase je stres vyššie, kortizol, silný anabolický hormón, ktorý ťa bude nútiť viacej jesť a viacej ukladať do tuku. To znamená, že pri nesprávnej strave, slabej nutrične a takomto systéme, čo častokrát vidím, 99%, sa stane to, že si spomalím svoj metabolizmus, budem spalovať svalstvo a tuk bude zastabilizovaný a možno sa mi bude ukladať viac a viac, pretože stále ukazujem pravidelne ten pohyb ešte vo väčších dávkach, takže nervová sústava vyhodnotí, že ja vlastne potrebujem ešte viacej tuku pre prežitie, čo keď to budem robiť ešte viac, takže sa iba adaptuje na dané prostredie a dané pokyny, ktoré ja jej dávam. A toto je celý nesprávny systém, pretože potom sa stane, že príde 2 mesiace dažďov, zima, že ochoriem, že mám veľa práce a tak ďalej a pri ako náhle výpadku v tomto systéme začnem priberať do tuku ešte viac. To znamená, že môže sa stať, že som 3 mesiace to nejak robil, dám dole 9 a po mesiaci 2-3, kedy začnem zlyhávať, lebo to neudržím, aj zdravotne, kolena a podobne, sa nabalím ešte viac. A teraz sa stretneš s takým človekom v januári, ktorý začal, v marci povie, že dobre, mne to pomáha, a uvidíš ho v júni a vyzerá rovnako, ak nie horšie. Takže pol roka strávil so systémom a častokrát, čo je vlastne aj, čo pozorujem medzi ľuďmi, že vlastne on to ani nevie vyhodnotiť, že kde sa stala chyba. On to zvalí na to, že potom som si už nestrážil stravu, ale človek nechápe, že niekedy nemôže on za zlé stravovanie, ale že ho do toho dotlačili jeho hormóny a zlý športový systém, alebo jak to nazvime. Takže ak vnímam chyby pri cvičení, častokrát sa cvičenie používa na redukciu, chcem športovať a tak ďalej, ale rád by som schudla, tak častokrát za kariéru som videl toto. Predstav si, že ja si potom zoberiem klienta, ktorý bol zvyknutý robiť toto a chodí ešte popri tom na futbal, na hokej a hovorí mi, že ja len nechudnem. Že ale to, čo hovoríš ty v príbehoch, mi dáva nejak zmysel. Tak ja mu namiesto týchto 5 pohybov, povedzme do týždňa, všetky kardio zruším, a ideme 2-krát do týždňa silovo cvičiť. A ten človek sa cíti, že mi pri tom silovom tréningu oddychuje, že pozerá sa na hodinky, ale vedia, som nespalil toľko, to je málo. Hovorím, že počúvam a nechaj to na mňa, že tu si dobre. Urob to tak, jak ti hovorím a ty teraz nemyslí. Myslel si doteraz a došiel si sem, teraz nechaj, nech ti poviem, urob, čo ti poviem, prosím ťa, výsledky nahradia argumenty za mesiac. Za mesiac každý jeden, ktorý si prešiel takouto nejakou zmenou z do, počúval trénera, tak ja neviem, asi som nemal neúspech. Hej? To znamená, že zase má dole pár kilov, cíti sa lepšie, neprepadajú ho hlady, nemá zvýšený kortizol, mení sa mu postava, už sa mu nerozpadáva ten biceps, ale konečne je zase plnší a to je ten správny systém. Nepotrebuje bežný človek Milana, lebo Milan je len v Nitre a nemá 80-hodinový deň, že by otrénoval všetkých, ja to chápem. Škoda. A vôbec to tak nemyslím. Nie, na druhej strane mne to stačí prinášať tomu, komu prinášam. Takže len sa snažím vysvetliť ľuďom, že keď majú zaumiený takýto systém a ešte im ich aj niekto odobrí, lebo na internete sú rôzne odporúčania, tak takto nerob, ušetrím ti čas a peniaze. Rob to tak,
že choď sám, doma, alebo do fitka, alebo s trénerom, alebo v kombinácii 3-krát do týždňa cvičiť rezistenčne. V zátvorke je to prenašanie odporu, cvičenie z vlastnou váhou, gymnastika, cvičenie pod odporom, kladky, činky, gumy, stroje. Rob to takto prokulturisticky, aj keď máš voči tomu nejakú výhradu, alebo ti to príde povrchné, alebo niečo, a dostavia sa výsledky, ktoré chceš, a potom to budeš mať rád, lebo vidíš, že to pomáha. Takže potom ti to dá tú dôveru, že vlastne to začneš mať rád, lebo zrazu za mesiac si urobila to, čo sa predtým nepodarilo vôbec dosiahnuť nejakú túto látku. Takže chyby pri cvičení sú zle zadaný systém na začiatku. Potom sa ma ľudia často pýtajú, že Milan, 3-krát do týždňa cvičím silovo, môžem si do toho ísť raz zabehať? Moja otázka alebo odpoveď je, počujem, a keď ťa to baví, urob si aj ten kardiopohyb, prebehneš sa po lese, keď bývaš na Slovensku, zober si už dneska pištol, všade sú medvede, takže, alebo krič, spievaj si kumbaju. Takže určite to nevadí a rob to. Všetky doplnkové športy a pohyby sú vítané, len ty sa zamyslí na touto myšlienkou toho je, že ukazuj tej nervovej sústave, čo je pohyb základný, primárny, že idem ráno na záchod, že idem do práce, že sa starám o rodinu, že platím účty, tak medzi týmito potrebnými ako keby podmienkami zo zodpovednosti aj voči svojmu zdraviu, ktoré je najdôležitejšie, lebo to, keď ti zlyha, tak ti bude zlyhávať aj to ostatné. Takže byť vyrovnaný a silný sám so sebou, úspešný, ti pomáha byť silný na iných frontoch a produktívny. Takže podchyť toto správne pre seba, pre rodinu, pre svoje podnikanie, život do budúcna a tak ďalej a chod cvičiť, či ti to vyhovuje, máš to rád, nemáš to rád. Nauč sa cvičiť a prenášať odpor, stimulovať nervovú sústavu na celom tele, robiť drepy, zhyby, kliky, rôzne jednorúčky, činky a tak ďalej, aj keď nemáš prokulturistické ciele a tak ďalej, ale proste stimuluj tú postavu všade, nebude ťa boleť chrbát, budeš sa cítiť dobre. Ja napríklad mám dosť klientov, ktorí cvičia možno aj dlhšie než ja. Vážne? 20, 25, 30 rokov a tak ďalej. Ja mám nejakú 24 tento rok, mám výročie na jeseň. A teraz každý hovoríme to isté, že to je jedno, že dneska to nie je na 100%, alebo mám zlý deň, ale ja som sem došla. Hej, a síce aj kvôli tebe, dáme si kávu, sranda a tak, ale že ja keď nejdem, ja sa zbláznim. A napríklad ja som taký istý, a keď necvičím, už je to, dá sa povedať, aj závislosť čiastočná, tak ja sa idem zblázniť. Ja potrebujem si ráno zacvičiť, rozhýbať sa a ja potom idem jak hodinky. Energia, to je ten základ. Keď mám deň, že necvičím, tak sa ponevieram a som akože nezmyselný. Takže ja si neviem predstaviť, že naozaj dneska ešte stále je veľa ľudí, ktorí necvičia, aby som si to s nimi nikdy nemenil. Hej, treba si zakomponovať ten návyk, je to zodpovednosť odo mňa poradená a od vedy, že to má robiť každý človek na tomto svete. Na druhej strane možno niekto má nejakú prácu ťažkú, ja neviem, nejakú robotnícku a tak ďalej, takže on sa viacej hýbe, má tú silovú prekážku, takže tam je to na polemizovaní, že či ten robotník, ktorý zdvíha, prenáša a tak ďalej, pracuje manuálne 8 hodín denne, či on to potrebuje. Ja netvrdím, že v tomto prípade, ale väčšinou, čo poznám ľudí, už je to dneska skôr dosedáva ekonomická, počítačovo a ja neviem, manažersky vedená práca na úradoch a podobne, takže skôr je to sedavé, hej, tá napríklad predavačka v Lidli tam väčšinu dňa sedí. Takže toto je potrebné si uvedomiť skôr, jak možno by som začal riešiť stravu, tak toto je podľa mňa číslo 1. Ja som to už aj v minulých podcastoch povedal, že koľko ľudí za mňou prišlo na konzultáciu, riešili stravu, tréning, jak sa selektovali a tak toto som povedal určite. Kto to nepozeral, milí poslucháči, tak si to pozrite dozadu, tam som zakategorizoval a vyhodnotil som to po rokoch skúseností, že kto aké zdravotné problémy mal a nemal pri tých, čo cvičili a necvičili. Toto bolo povedané. Takže základná chyba, zlý protokol. Ďalšie základné chyby môžu byť, že ľudia si myslia, že vedia všetko a môžu si privodiť zranenie. To znamená, že možno nemá človek na trénera na 10 rokov, 5 krát do týždňa, platí fitko, suplementy a podobne. Ja to všetko chápem. Ale určite má na trénera 100 €, ktoré minie zajtra v obchode, aby zainvestoval sám do seba a do svojho zdravia. To znamená, že dojdem za trénerom, že prosím ťa, ja mám iba 100 €. Koľko mi urobíš tréningov, nauč ma, čo vieš za tých 100 € a zlepši mi techniku a urob mi základných 10 cvikov, tie ma nauč dokonale a tie budem robiť. Ja ich budem robiť pol roka, už ma to nebude baviť, chcem to posunúť ďalej, našporím si 100 €
nepôjdem na party a zase to posuniem niekde ďalej. To znamená, že tá cesta sa dá úplne jednoducho nájsť, len ľudia možno sa hanbia opýtať, nevidia, možno je to čiastočná lenivosť, je tam viacero vecí, ktoré môžeme do toho zahrnúť, že prečo nie, ale cesta sa určite nájde, určite. Minimálne si pozrieť nejakého človeka na internete, ktorý ukazuje začiatočnícke cviky, takže keď chcem, tak sa to naučím. Moja sestra sa naučila z CDčka a z kazety sa mi zdá, lebo bola veľmi, veľmi šikovná a cieľavedomá. Ona vie 6 alebo 7 jazykov plynule. Čína, francúzština, taliančina, nemčina, angličtina, ruština a podobne. A sama sa to naučila ešte, ona je staršia odo mňa o nejakých 6 rokov. A čo som ju poznal, keď som bol dieťa, ona mala povedzme 15, tak mala sluchatka na ušiach a počúvala a učila sa. Takže vlastne toto sa naučíš, gramatiku do určitej úrovne a tak ďalej, premosťovať medzi jazykmi. Takže prosím ťa, 20 cvikov sa určite milý zákazník vie naučiť, keď bude chcieť, pretože ja, keď mám povedať niečo po mojej kariére doteraz, tak je, že musí cvičiť. Takže nejak si to zariaď. Chcela by som sa ťa ale ešte, Milan, spýtať. Ty si teda opisoval, ako to funguje, keď človek robí iba kardiošporty, vystresuje svoje telo. Možno nás niekto dnes aj taký počúva, že sa nachádza teraz v tom štádiu a uvedomil si, že aha, nie je to celkom správne. Tak ako by sa mal správne teraz z tohoto cyklu dostať? Že stále robí iba kardio, hej, nie je? Určite počúvajú, pretože to robím roky, viem, že je taká štatistika. Ja napríklad napíšem na moje sociálne siete príbeh, že kardio stimuluje kortizol a napíše mi 100 ľudí, že Milan, doteraz mi to nikto nepovedal, že presne mám to isté. Takže viem, že nás niekto sleduje, komu to vie pomôcť a ja som za toto rád, že sme otvorili túto tému. Ako z toho vyklusať? Počúvam podcast v pondelok, ja som dneska bola behať a od útorka už nejdem. Hej, ja mám napríklad medzi klientami veľa bývalých bežcov. Hej, aj čo roky si nedali povedať, potom mali zranené menisky, krížne väzy a podobne a už iba cvičia. Mám medzi klientami veľa hokejistov, plavcov a tak ďalej, takže ten lievik a filter vyprofilované informácie, ktorú podávam ďalej, naozaj široko záberový. Takže nejedná sa len o beh. Dobre, čo poradiť človeku je, zajtra už nebehaj, zamysli sa nad tým, pozri sa na svoje stravovanie, nech je tam viacej nutrícií a menej zápalu, to znamená viacej mäsa, menej príloh, sacharidov, cukríkov, čipsov, sladkých vôd. Takže nech si toto trošku zorganizuj, že sa obmedz a premosti, keď sa pozrieš na nejakú váhu, máš A, B a proste nech je na tom Ačku viacej živočíšnych a na Bčku zvyšok, to nazvime, urobíš zdravšie. No hlavne menej cukru. Základ je menej cukru a priatelia, cukor nie je len cukor do kávy. Cukor je v pečive, v sladkostiach, slanostiach, vo vodách, v hociakých procesovaných jedlách, takže my myslíme cukor všetkého, veškerého typu. A ak, lebo stále sa na to ľudia pýtajú, ak sa pýtame, že dobre, ktorý cukor alebo typ sacharidu je možné zaradiť a není až tak škodlivý, med, lesné ovocie, bobulové ovocie, takže nazvime to nejak ovocie a rýža. Toto za mňa je, že keď budeme na týchto jednozložkových potravinách ku živočíšnym, tak stále budeme dobre. Zase záleží na nejakom pomere, ale bavme sa o tom, že to druhé je benefit a doplňam si nejak spestrujem svoj jedálniček. Otázka bola teda, čo urobiť teraz, keď som v tomto stave. Nebehaj, zariať si stravu troška, aby teda sme nerešili len pohyb, určite na to myslí, že študuj a informuje a aplikuje aj v tejto sfére. No a buď začni, otázne je, v akom leveli je ten človek, ktorý toto počúva a pomôže mu informácia. Možno je to mamička, ktorá nemá čas nikam chodiť, lebo je s 2 deťmi doma. Tak by som si zapal internetové cvičenie nejaké, ktoré viem robiť na karimátke pred televízorom 15 minút denne a budem cvičiť 15 minút denne. Takže dôležitý je ten bod A, kde sa nachádzam a ten B, ktorý mu viem ponúknuť. Mne by bod B v tomto prípade neurobil nič, by som sa nudil. Ja musím cvičiť 2-3 hodiny denne silovo, aby ja som dodal telu nejaký progres alebo minimálne, aby som ho udržal. Hej, každý má ten svoj level atletickosti a športovosti to nazvime, kde sa nachádza. Takže urobiť progres k silovému ďalej doma, vo fitku, s trénerom sama, kúpiť si domov nejaké jednoručky, cvičiť. Pozri sa, Veronika, mám tam sociálnu sieť na Instagrame Milan Valkovič. Keď človek bude mať záujem, tak mi napíše správu
A ja mu na to raz odpoviem. Priateľa, niekedy odpisujem po 2, po 3 dňoch, nestíham, ale určite vám odpoviem a keď ti neodpoviem, tak sa mi pripomenie a odpoviem ti. Takže keď doteraz sme to mohli robiť nesprávne týždne, mesiace, roky, tak už tých 6 dní si počkáme na nejaký výsledok, kým sa nastavíme. Takže keď nevieš, napíš mi a keď si to pochopila z tejto informácie a máš rád stále ten kardiopohyb a prichádza teraz letná sezóna, kedy bude viacej toho pohybu, čo ja chápem a tiež idem na bicykel tiež, ale 3-krát do týždňa cvičiť. Keď si mám niečo zapamätať, 3-krát do týždňa silovo cvičiť. Hej, to znamená základné viacklobové cviky, nech sú tam drepy, kliky, výpady, niečo na brucho a podobne. Keď som vo fitku, kto má tých 100 €, nájdi si tam trénera, ktorému dôveruješ a nejak možno vyzerá pre teba alebo má nejaké dobré odporúčania. Povedz mu, aký máš problém, že chceš sa naučiť správne hýbať doma v kombinácii a už, ja neviem, útorok ideš do fitka a štvrtok, piatok si to dáš doma, lebo ti to tak vychádza. Všetko je dobré, od tej nuly, čo sme zmenili, je všetko dobré. Paráda. Ďakujem ti za dnešné cenné rady a ja sa teším čo najbližšie, pretože budeme v tejto téme pokračovať. Ďakujem veľmi. Čau, Milan. Čau, ahoj.